Vítajte u nového videa. Dneska si otestujeme, čo je lepšie. Sekera alebo vlastne krompáč. A ako prvé tu mám prichystanú hlinu. To bolo ľahké. Teraz ideme s krompáčom. Ľahké. To je tak isto. Ale teraz ideme... Počkaj. Vlastne ja som neurobil. Toto som trošku zle urobil, lebo ja som to neurobil. Tak, teraz. Dobre. To som nečakal. Takže sekera je lepšia jak na hlinu. Je vlastne teraz som zistil, že lepšia sekera. Dobre. Lebo to bolo na jedno ráno. Teraz. Ja by som začal s týmto. Takže zničím. Dobre, ľahké. Teraz ideme s týmto. To bude horšie, dobre, to som tiež nečakal. Takže pre sekeru je to 2, pre krompáč je to 0 vlastne bodov. Teraz sekeru ľahké zasa. Ideme na toto. Zasa, dobre. Otestujeme si všetky. Tak teraz ideme, môžeme začať týmto. Dobre, tak sekera neviem. Typujem, že to bude pomalšie, rýchlejšie, dobre. Takže zatiaľ skôr je najlepšie pre sekeru. Som myslel, že pre ten štrk to bude najlepšie naťaženie krompáč, ale ne, zatiaľ. Testujeme toto. Ľahké. Ide. S týmto 4. Dobre, zasa. No a tu už máme bedrock. Ten by som si asi nehal na koniec. Toto už poznám, lebo toto asi všetci. Toto bude aj sekera trošku. Dobre. Teraz sa trošku ťažšie bude rozhodovať. Dobre, na to je lepšie krompáč. Neviem, či je to chyba hry, ale dobre. Rýchle dosť. Teraz ideme so sekerkou. To bolo také isté. Dobre. To bola nejaká iná asi tráva. Teraz, a toto je finále. Takže tipnite si a napíšte do komentáru. Takže ja si tipujem, že na toto bude lepšia... Neviem, sekera? Yes, sekera zatiaľ išla dosť rýchlo. Pretože bedrock je jeden z duše najsilnejších blokov. Lebo to neviem úplne. Dobre, to išlo takisto. A samozrejme hram kreatív, takže je to trošku iné. Ako v survivali. Ale dobre. Najlepšie asi tá sekera na tieto veci, čo som tu ukázal, ale zasa krompáč môže byť lepší na iné veci, takže toto je koniec videa a poprosím by som vás, bol by som veľmi rád, keby sme dostali trošku viacej subscriberov. A... Čau. Hi.
a uvidíme sa na novom videu.